Partneri relácie Castrol, Molpir, JBL, Turtlevax a Offroad 4x4 magazín. Autosalón a vyladené garážové brány vám prináša Lomax. Túto reláciu vám prináša Kia Sportage. O mimoriadnej dôležitosti vhodného obutia automobilu sme hovorili už nespočetne krát. Nemenej dôležité však je aj to, na čom tie pneumatiky sú, veď koleso poznajú ľudia už takmer 5500 rokov. A nie len to sme sa dozvedeli v Trenčianskom múzeu kolies. Dnes už je to komplet spočívajúci z disku a z pneumatiky. Celý tento prvok je veľmi dôležitý na vozidle, hlavne z pohľadu bezpečnosti, nakoľko zabezpečuje kontakt vozidla s vozovkou a preto je potrebné mu venovať dostatočnú pozornosť. To, čo v dnešnej dobe motoristi veľmi výrazne opomínajú. Vzhľadom na to, že sa aktuálne nachádzame v období prezúvania po zimnej sezóne, Rada motoristov stojí pred otázkou voľby, či si na vozidlo zakúpiť sadu hliníkových diskov alebo oceľových diskov. Výhody hliníkových diskov, v prvom rade je to odlíšenie sa, je to dizajn. Vozidlo získava na vizuálnej hodnote. V neposlednej rade je to samozrejme aj povrchová úprava a lakovanie. Dnešná technológia lakovania už je tak vyspelá, že hliníkové disky je možné bez problému použiť aj v zimnej prevádzke. Pri intenzívnom brzdení vzniká značné teplo a toto je prostredníctvom hliníkových diskov od brzdového ústrojenstva odvádzané oveľa lepšie a intenzívnejšie ako pri oceľovom disku. Vzhľadom na technológiu výroby diskov z ľahkých zliatin sa tieto vyznačujú pomerne veľkou pružnosťou. V praxi to znamená, že ak motorista aktuálne po zimnej prevádzke nabehne na výmol, toto koleso je schopné absorbovať oveľa väčšiu energiu ako oceľový disk. To znamená, u oceľového disku dochádza k trvalému poškodeniu a je potrebná jeho výmena. Hliníkový disk vám nezhrdzavie a v prípade, že si necháte oceľový disk, ktorý je skorodovaný, tak pravdepodobne budete investovať dodatočné financie do krytov kolies, alebo teda ľudovo povedané puklic, čo motoristu stojí ďalšie dodatočné investície. Ako si vybrať disk v e-shope na internete, kde sú spravidlá lepšie ceny? Koleso je veľmi dôležitým prvkom na vozidle, hlavne z pohľadu bezpečnosti a preto hlavne v dnešnej modernej dobe pri kúpe takéhoto komponentu cez internet je potrebné sa takisto informovať a orientovať na kvalitných predajcov a nezamerať sa len na najnižšiu cenu, ktorá prirodzene môže byť aj nositeľom určitých rizik. Medzi tieto rizika patrí to, že konkrétny disk nebude mať potrebnú európsku alebo slovenskú homologizáciu. Na požiadanie by mal každý predajca byť schopný motoristovi predložiť certifikát k danému kolesu. Takýto certifikát obsahuje množstvo dôležitých údajov, ako je označenie disku, označenie konkrétneho vozidla, rozmery, ako je rozteč, ET, priemer stredového otvoru, ale hlavne by som podotkol to, či je konkrétny disk vhodný na vozidlo s daným zaťažením a pre daný výkon motorového vozidla. Toto sa častokrát opomína a takéto certifikáty sú nahrádzané nejakými všeobecnými certifikátmi len k danej značke. Motorista si to vie samozrejme skontrolovať aj tým, že na disku by mala byť odliatá, upozorňujem odliatá, nie vyrazená kontrolná značka. Cena je predsa len v našich končinách stále jedna z rozhodujúcich veličín pri nákupoch takmer všetkého. V čom je teda rozdiel medzi bežnými diskami a podozrivo lacnými? No, rozdiel je v prvom rade v technológii výroby a v použitých materiáloch, do ktorých motorista nevidí. A dôsledkom toho je to, že kvalitný disk pri poškodení sa zdeformuje. Ten nekvalitný disk praskne. Ten disk, ktorý praskne, tak unikne tlak z pneumatiky rádovo v desatinách sekúnd. Vozidlo sa stáva neovládateľné a väčšinou takéto havárie končia veľmi tragicky. Pri tých kvalitných diskoch dochádza k ohnutiu, postupnému úniku toho tlaku z pneumatiky alebo z disku a motorista je schopný vozidlo zastaviť do bezpečnej rýchlosti alebo do úplného zastavenia. V našej súťaži napíšte, či je Audi A3 limuzína najmenším modelom značky Audi. Ak si myslíte, že áno, napíšte A, ak nie, napíšte písmeno B. Vrátime sa ešte na bratislavský autosalón a ukážeme si všetky slovenské premiéry, ako i sprievodný program. Dovidenia o týždeň, priatelia.
Partneri relácie Castrol, Molpir, JBL, Turtlevax a Offroad 4x4 magazín. Autosalón a vyladené garážové brány vám priniesol Lomax. Túto reláciu vám prináša Kia Sportage.